Tak, čaute, tu Algot znova na trampolíne ešte v kuse, teraz som natáčal videjko. No neviem, či je až príliš tých videák, nice. No ale tá challenge v kuse platí, challenge. Pre vás to je najdôležitejšie takmer pre mňa. No a ďakujem za lajky a odbery. No a veľmi ďakujem za tie, čo ste ma podporovali vo videách a komentáre, môžete písať, o čo máme točiť, lebo máme PlayStation, na to nemôžeme ešte točiť a skúsim nejakú aplikáciu si dať, aby som točil hry a dáme to spolu, dajte na to. Wow. No tak, toto bude asi všetko. Som vám chcel povedať o týchto veciach. A tak čaute. Majte sa, bye bye, čus.